Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Empyrean Galactic Survive. Vidíte, že tu nám mám akurát spustený Steam. No ten vylepšený Steam, neviem či to je vylepšený, no a s novým kukučom Steamu a máme tu hru Empyrean Galactic Survive. Včera prebehol nový update, ako som chcel včera točiť, ale keď som videl, že čo všetko tam pribudlo, tak troška som sa tomu venoval, ale naozaj len troška. Čiže ja vám len tak zhruba zhrniem, že čo všetko tam pribudlo a aj tak nepoviem všetko. Takže, ahoj survivalisti, toto mám na tom novom Steam server. Ja to, tento text nemôžem vybrať, čiže nemôžem urobiť Ctrl-C, Ctrl-V, ako dalo by sa to, že zasa odfotím obrazovku, Ctrl-C, Ctrl-V, bolo by to komplikované, ale nevadí. O čo ide? Takže pribudlo nový update Alpha 11. Hlavným bodom je CPU pointy, body. Čiže vlastne niečo ako také vlastne v Space Engineering, ani tomu sa to nedá moc prirovnať, no čiastočne. Nie, zoberme to takto, máte v lodi riadiacu jednotku, tá má procesor CPU a ten procesor dokáže zvládať nejaké procesy. No a vy ako vlastne dodávate na tú loď napríklad bloky, motory, chladničku, fabrikátor, vlastne to nie je fabrikátor, ten čo vyrába, assembler a tieto veci, tak každý ten tá vec potrebuje nejakú časť z toho, tej riadiacej jednotky, až sa vlastne procesor nabije na 100%. Ale nezúfajme, na vylepšovanie sa budú tier 1, 2, 3, 4, čiže bude sa dať ako upgradeovať ten procesor, čiže môžete postaviť loď až do nejakých tuším 10 000 bodov. Takže to bude, to aj ukážem. Potom sú tu na krídla. Mali by byť už aerodynamické, čiže vám stačí tryska dozadu a bude vám lietadlo naozaj lietať. Jupi. Potom vidíte to na aj také názorne, že je zmenený. Toto je pôvodné, ale toto už je upravené a je to fakt nice. Takže hlavné veci. Takže CPU a tier systém, new flight mechanic nové ako to je letiace, new pilot hat, docking any to any, čiže vlastne to čo ja som mal napríklad problém, že postavil som si small vessel a potreboval by som, že aby som previezol znašadlo, nehrozilo. Teraz už vlastne môžete postaviť takú prevážaciu loď small vessel a na nej budete mať napríklad stíhačku a ako znašadlo, ktoré bude napríklad na ťaženie. A zároveň, keď tam hodíte znašadlo, tak znašadla môžu mať veže, čiže tú loď budete mať bránenú. Jupi. Thruster balancing, attack chain building, čiže pridali nové materiály, nové dvere, nové okná, railings, to sú zábradlia, tuším, hangar door, poise, to sú tie body zájmu, point of interest, čiže už pribudli aj orbitálne stanice, mám to nájdeť, táto na začiatku, ako ja som ju pozrel, wow, nádhera, čiže orbitálne vraky tam, vraky na orbite, silné budovy boli upgradenuté, toto je napríklad taký nejaký ten vrak vesmírny a tu vidíte napríklad tie dvere, že predtým boli dvere len takto rovné, ale už je pekne do oblúčika alebo do šikma, že môžete mať šikme dvere, zábradlička, jupi. Toto sú tie upgrady na procesor, na to CPUčko a v mape Basic Aqua Omicron, tam ako sú scenáre, tak keď si dáte ten scenár, tak je tam taký experimentálna mapa, že nie je jedna slnečná sústava, ale vidíte, že to je 1, 2, 3, 4, to nám vyzerá, že niekde 5, takže wow. Takže toto neviem, či je, to vyzerá ako, áno, toto vyzerá ako small vessel a na chrbte má vznášedlo. Takže celý changelog, ja to len tak pomaličky zrolujem, ty čo viete americky, tak si to môžete
preložiť. Takže vlastne to hlavne to CPUčko je riešené, base attack, že Xeroxovia majú, boli redukovaní ten hacking, že to vlastne dajú, oni urobia vám výsadok, že chodia tí droni, ale urobia aj výsadok a normálne príde typek pod vašu základňu a hackne vám oni. Jadro. LCD projektory, čiže boli zmenené. New models, takže pridané nejaké tie trastry, material shape, bla bla bla. Changing spawn ins, ale to spawn HV insp. Čiže môžete mať ísť do vesmíru z naša, to aj predtým tuším išlo. Alvin to spam. No, prejme teraz. Mohol som si to nafotiť a preložiť, no, som somar. Čiže tu nás sú ďalšie nejaké tie veci. Playfield multiplayer solo tech demo. To je to vlastne tá, tých viac planét, new boy, Polaris Snow Playfield. Balancing, optimalizácia, server, dedicated, mod API. API to bude vlastne ten... API to bol... Tuším, tá sra sa musí spustiť, keď chcete hrať multiplayer na oficiálnych serveroch, aby voči hackingu, tuším. Nie som si istý, teraz možno trepem nezmysl. Defender scenár je upravený a opravené bug fixy. No a dosť bolo, no vlastne mala, ja som predpokladal, že bol 10.6 ten experimentálny mod, tak som aj napríklad teraz začal Milan 77 točiť, tak som mu hneď napísal, že mal chvíľu by som vydržať, bude vidieť 10.6 ako full a tam budú nejaké nové veci. A ono vyšlo hneď 11 alfa. Takže máme to tu. A ideme rovno do hry. Takže toto si zavriem. Tu sa prepnem na Empyrean. Zmením brzo, kýpnem. A je to asi na ploche. Takže vidíte, že už je tu čeština, takže dneska som toto prekladal hneď. Pribudú tam hlavne k ohľadu toho CPU. Takže dáme si novú hru, jeden hráč, idú načítať aj tie staré hry, ale mapa už, tým, že vlastne načítate tú starú hru, tak vám nevygeneruje tie vraky v vesmíre. No a čo dáme? Dáme hneď to prežitie. Nie. Čiže tu nás sa nič nezmenilo, tam idem späť. A dáme scenár, to čo som vám vral ten, a to je ten Diful Aqua Omicron. No to vlastne nepojde tutoriál. A čo sa týka PDAčka, tak s PDAčkom nerobili nič. Čiže ako boli preložené misie v 10, tak sú aj v 11. Tam sa vrajím absolútne nič nezmenilo. Jediné, čo sa menilo, tak ten súbor, ako sa voláš súbore? Localization, jasne, smar. Takže len ten súbor localization sa opravil, aby vlastne toto všetko fungovalo. OK, takže ideme na ten Diful Omicron a tam si ukážeme aj tie ostatné veci. Takže dáme štart. No a ešte pokým sa to načítava, tak dole v popisku dúfam, než zabudnem. Takže od Empyrean češtin alfa.02 ja vediem češtin, takže to navíde je 8, 8, 8, 8, 8, 8, 5, 8, 6, 9. Vlastne stále to robili, že 8, že 0, 5, 6 a potom... No, potom bola 9, 9, 1, 2, 3 a už padáme 4, 5, 6, 10 a teraz na najnovšia 11 2714 a my už padáme tu na satelity vrak a tam je ďalší, vidíte tam sem, auto je nejaká ona, dobre, takže pristajeme tu
tomuto satelitu. No a nebude sa, nebude to dneska dlhé, nebudeme nič vyrábať, nič ťažiť, lebo som cheater. Takže hneď si spustím konzolu. Aby ma to na nič nezabilo. Tak, troška zvitnem. A už to nechci ísť fešak po mne. Takže mrknem sa, že čo je toto zač? Fú. Môžeme otvoriť? A môžeme otvoriť dvere pod vodu. To je dobrý. Wow. To je všetko? Všetko, čo si pre nás prichystala? Hro? Takže toto je duté? Počká, boli už predtým také... Mne sa vidí, že tieto malé neboli potrubia, že boli len tie veľké. No ale toto je pekné. Alebo nie, boli malé. Tuším, boli. No kto by si to mal pamätať. Takže v prvom rade, čo si ukážeme? Tak. Začneme napríklad tými blokmi. Dobre, takže zasa. A to bol... Aby sme mohli všetko odkladať. Rovná sa. Level rovná sa 25. Takže už sme hneď na XP. A ešte si dáme S Blueprint. No. Takže blueprinty. Takže začneme ešte týmto, takže tu nás sa nič nezmenilo zasa, ale tu na základní tu na vidíte jadro. Požiadaná struktúra, pokud je zničená struktúra, presne funguje. A toto sú tie rozšírenie expander pad 2 pad 3, aha, tak to musím opraviť pad 4, takže tam má byť tier 1, 2, 3, 4. To možno ešte dneska prepíšem. No, takže Batmanové jadra. Potom to na nič viac nepribudlo. Kapitálová loď. Takisto všetko je tak, ako bolo v 10.5. Tu na, ako ja tuším, alebo na Smoles. Tu zasa sú tie, ne, tie jadra. Malá loď. To na tuším pribudli. Sound. No tie, tak ktoré preklady sú také, no, snašedlo. A vidíte, že vlastne každá loď, každá štruktúra má ten expand, čiže postavíte jadro a musíte expandovať. Nástroje sú, nie, textúry, barony, nástroje. Aha, toto tiež vlastne, že zjednotili, a to už bolo tuším minulé zjednotené, že aj text, lebo predtým bol farbiací nástroj jedno a na textúru druhé. Tak teraz už je to v jednom nástroji. A tu na rôzne... Nie nič. Tu na ventilátory... Zbranie takisto. Dobre. Všetko máme odomknuté. No potom tu na... Toto poznáme, Human Neutral. Pedáčko, solo misie, takže mission, toto akorát nemám preložené, vlastne to ten základný, to je vlastne scenár. No a tu čo si hodíme, ja vlastne nemám žiadnu stiačku s krydlami, je to na nejaká. Toto sú tie základné. A oni to na ne vložili žiadne. Toto má krydla, to je tá stará. To sú všetko pôvodné.
obchod vlastní, obchod nie, základní, tak. A základné lietadla. Tak to nepridali nič. Takže blueprinty nepridali. A tak ja sa vrátim zpátky. Dáme všetky. A vložíme si nášho nomáda, môjho nomáda, zrození. A teraz ho utopím. Čľup. Hej, stoj. No, háčko, naháčeme si. Budem potrebovať kyslík. Budem potrebovať palivo a budem potrebovať pentaxe. Tak, to by malo stačiť. Potrebujem niečo ešte? Nie. Optronics, robotika. Ja vlastne to sú, že teraz už by sa mal dať aj obchodovať, čiže to na raw diamant, luxusné zboží. Takže to sú tie také lepšie. No, takže zase gečko a ideme do našej lode. Takže ja to naprv troška oživím. Alebo idem hneď na mostík. Troška mostík je nižšie. Tak. No a čo to nám musíme dať? No, kyslík to není naplniť. Naplniť. Neviem, prečo nie je kyslík naplniť. Ako keby som nemal kyslík v fľaše. A vidíte ten oný? Vrál som vám, že to je nádhera. To, ten nový had. Ako myška je troška citlivejšia. No. Tak to si necháme. A ideme do strojne. Tí, čo ste nevideli, tak kde možno tiež dám do popisku, ako som vlastne robil. Toto vlastne není môj nomád. Je to normálne nomád z workshopu, ale ja som ho, myslím si, že celkom slušne upravil. Lebo on mal pôvodne tu na strašne velikánskú plochu na tieto growing ploty. A ja som to upravil, že tu je vlastne pre posádku, kajuta, tu je jedáleň s výhľadom do hangáru, tu je zdravotka, medic a tu je kapitánska kajuta. No potom tu na CES. Takto kečka. Čiže tu na potom môžete ísť na hornú palubu. A potom sa vrátiť normálne do hangára. No, robil som to vlastne ešte v osmičke, takže sú tu na ešte všetko kontajnery po jednom kontajneri. Tam niečo chýba. Sú na ešte po jednom kontajneri, čiže nie je to ten zmixovaný. Tu na sú dva assemblery, tu na je akurát veľký motor a je tu na offline protector, čiže nie je, a to na jump driver, nie je tu na napríklad štíty. Tak som si tam mohol dať. To sú... To, nie, takto Capital Vessel. Takto. Malý konstruktor. Polarizačný štít. T2. A takisto, aj som zral, že ten kyslík tu nemám. Kyslík. Kde si? Vidí niekto O2 tank? A palivová nádrž? Dva. Nie to tu. A čo nemá kapitálka? Kyslík. Prvá nádrž T3. Auto station. Generátory. Malý auto tank. Skúsime tank. To je veľký. No, takže kam to pícne? Ja si myslím, že...
Čo je toto? Aha, palivo nádrž. Mal som blízko reaktoru. Tak toto troška otočím. Tak. A... tak. Sa to obstávam, aby... tak. A tu na druhej strane postavíme toto. To na miesto. Tak. No, šup. Ja musím si zapnúť. No, zapiahne budem. No a teraz, keď si dám vlastne vlastnosti, tak vidíte, že tu na vyžište procesor. Mám kapacitu 200 000 a procesor potrebuje 5 miliónov. Ale teraz ja mám v hre vypnuté. Aha, to som si zabudol zapnúť. A dá sa to ešte teraz? Teraz asi sa to nedá. No toto je video, audio, ovládanie rôzne. Nici si prvnosť. Trepanie po... EAC, to je port server. Typy hre. A to je ovládač. Aha, tak to sa asi niekde inde vypína. No, tak to budem musieť ešte pozrieť. Že toto omedzenie, lebo vlastne, kebyže to mám zapnuté... Home spawn, ochrana offline, ne? Kebyže to mám zapnuté, tak to by bolo napríklad no, z 200 000, že systémy mi bežia na nejakých 10-15%. Takisto ako teraz je aj vlastne vypnuté preťaženie, že môžete do svojho batohu naladovať viac, než odnesiete. Takže zapneme kyslík alebo teraz naplniť, dobre, tak zapneme kyslík, zapneme štíty, OK. No a statistika CPU, čiže teraz máme malé jadro, to nám máme aj rozvrhnuté, že čokoľko nám žere, čiže gyroskopy RC T2 5 miliónov. Čiže kebyže tam nemám tie T2-kové 4 gyroskopy, tak trysky, všetko je v pohode. Wow. No a je to takto, čiže vlastne zelené jadro, ktoré mimochodom máme tu, v tunelíku, tu nie je, aj keď je ružové, ale je to zelené jadro. Tak to robí ten základ. A aby sme mohli rozšíriť, tak potrebujeme... toto. Počkajte, čo takto. A tyto 4. O, 4. Čiže, teraz sa pozrieme, áno, tak je to na jedno jadro a keď to chceme rozšíriť, tak potrebujeme tu nadať ešte jedno jadro. Ups. Aha, musím napríklad vypnúť štíty. Čiže, pokiaľ máte zapnuté štíty, tak nemôžete stavať. Dobre, teraz keď dám, tak vypíše, že už mám to, tento štvorček, čiže už mám 500 limit, 5 CU. No, ale nám to je málo, nám to je stále málo, takže teraz skúsim tieto väčšie postaviť. Takže postavím tu na jeden, tu na druhý. A tento už vôbec nepotrebujem, lebo pozrite, že tam. Čiže už sú tu na, a už je vlastne premostenie cez tento obvod, že vlastne to je také ako by premostovanie. Čiže už je cez tieto dva a tento je úplne zbytočný, takže ten môže veselo vyhodiť. 7, 6. Aha, počkaj, ja mám síce God mod, ale nemôžem mazať. Jo. No, takže ten si teraz nevšímam. Mohol by som ho rozobrať. No a keď to chcem ešte zväčšiť, tak vidíte, že tu nám mám 1, 2, 3, 4, čiže musím ich dať tu na 4, aby som to rozšíril na tých 10 mega. Čiže 1, 2, 3, 4. A to je na tom super, že nemusí to byť privezané s tým jadrom, môžete to mať hocikde.
No a teraz keď sa pozrieme, tak už máme tých 10 mega, takže všetko nám funguje tak, ako má. Dobre, takže to by bolo to CPU. Vlastne aj... Tak to... Dám si to. A keď to dávam... Nepíše temperatúra, radioaktivita... Aha, tu na. Štrukturálne body 750, energetický vstup 720 a CPU. Čiže vlastne my sa musíme zamerať aj na energiu, že vlastne aby sme mali dosť generátoru, dosť energie šťavy ako elektriky a CPU, aby sme mali aj výpočetný výkon. Čiže už musíme dbať na dve veci. Ale zase, čím viac naložíte na loď, tým potrebuje väčší stlak. To máme zasa tiež tu na statistiky. Čiže čím je väčšie, tým potrebuje väčší stlak. To máme buď takto rozkreslené, alebo takto máme prehľad, že rýchlosť plus 50, rýchlosť, zrýchlenie, 180. Krutiaci mám, čiže ako sa dokážeme otáčať. Čo je toto v tom oranžu? RCS plus thrusters. Čiže triskami sa dokážeme tiež otočiť. Dobre, takže kyslík tu máme, slnečný, aha. Keďže toto je loď, takže na lodi nemôžeme mať solárne panely. Fú, toto bude aerodynamika, to vám teraz neukážem. Nepostavil som si žiadne lietadielko. No a bloky. Takže, zasa to háčko, takže vraveli, že pribudli hlavné bloky, celý blok, potom nejaký to zabradlie, dvere, no okna, či to sú na základne, nie, to by mali byť aj to na tie dané, okna, či to boli v tom... Aha, tu nás sú. To sú tie okná. A dvere ešte. Dvere. A ešte pribyli padacie dvere. Takto. Pre veľké lode. Čiže tu nás sú tie padacie dvere. Tak sú fajn, ale... Neviem. A dvere a... Hangarové dvere sme videli. A tu máte pancierové dvere, ale tie nepancierované. Kde sú tie nepancierované dvere obyčajne? No to je jedno. Tu sú. No. Aha, som si to mal tu na takto. Čiže takto. Okna zabrané je tu tiež. Dobre, takže dvere. Takže máme klasické dvere a tu na vlastne to sú vertikálne a tu sú corner. Čiže už sú takto do rohu. Tak. A tieto. Toto sa mi maximálne páči, tieto, že vlastne mať takto. Nula. No a to sú len takto, že akože len polovička takéto úzučke. Ja som pozorný. No. Tak ešte, ale ukážeme si, aké sú to na ešte rôzne. Alebo takto do oblúk, to sú tie polovičné dvere. Práve ľavé celé presklené sú vzduchotesné. Vzduchotesné, true, yes. Potom takéto pancierové dvere, dvojkrydle. Čiže to už je ako dva bloky. To je ako dosť veľký posun a takéto okrúhle. Takže, ops. Nie. Takže takto si dáme dvere. No. Nula. Takže to sú dvere. Vidíte, vzduchotesné.
a takto keď budete len napríklad roh budovy. Čiže wow, wow, wow. A vyzerá to celkom pekne. Dobre, ďalej som vral, že to nie je tá rampa. 4. No to si ukážeme zvonku nejak. Tak to napríklad, že malo by to byť... Kde by som pico názorne? Tam nejakú hranu. Tam nemám žiadnu hranu. Tu na. Takto. Ale nižšie. Prečo sa nechce? Tam mám motory. Takto. Čiže zoberte si, že tu nám máte podlohu a prídete sem. A môžete takto vystúpiť. Čiže dáva to o dve úrovne nižšie. Čiže vlastne takto, keďže máte jednu úroveň podvozok, toto by bol vlastne spodok. To by bola podlaha, čiže keď sú zložené, tak toto bude pekne vidno. Vidíte? Čiže vlastne keď to obstávate, tak vlastne v hangáre môžete veselo behať a potom cvaknete a znižia sa o jedno. Tak. Takže to sú dvere. A ešte to bolo zábradlie, a zábradlie kde ušlo? Aň tu na je deviatka. Takže zábradlie. To poznám tieto klasické, potom tieto šikmé, tieto presklené a tu na to tuším končí. A tu nám pribudli nejaké nové. Ops. Neviem prečo, to nemôžem použiť. Ja, lebo tam sú polovičné bloky. Tu sú tiež polovičné bloky? Nie. Zase mám aktivovaný štít. Aha, to sa zapol. No. Takže takto, takto, takto. Takže takéto pekné zabradličko, také luxusné. Potom tam je ešte, to je vlastne rovné uhlopriečka do rohu, oblúk, dole schodami. A potom ešte takéto presklené. Čiže nádherné. Ako tie sklad sú. Wow. Toto je ako dvojité. No, to je super, že už aj toto dvojité spraví, že keď ste mali ochos, tak keď ste chceli robiť na jednej a na druhej strane, tak smola. Prečo sa začnem stávať tu G-čko? Čiže normálne presklené. Tieto dvojité a potom ešte takto. No, takže si môžete vybrať, že aké zabradlie chcete na svoju stavbu. Wow, luxus. Mapa. Čo som chcel hovoriť o mape? Už ani neviem. Niečo sa zmenilo na mape, ale už si nepamätám. To som si spravil taký šmírak, že CPU, aerodynamika, stokovanie. Mhm. No, to som chcel. Ale ako to spravím takto? No, toto bude strašne dlhé. Takže vložíme si napríklad znašadlo. Môj kombajn. Všetko. Dobre. Takže jumper. Nie, stíhačka. Nie. Na to je veľký, tak to napríklad stíhačka, nejaká taká väčšia, je to nejaká väčšia stíhačka, Top Gun, Talon, Viper, no čo sú tie červené, tak to sú ako nepodporované už, no napríklad to je tak dosť veľké. Takže nechám, aha, tam som postavil tie ploty, tak
Ja sa to pichol akorát do toho krídla. Chyba. No, ja som to tam zamontoval. Ja som babrák. A nie? Nie, ono to padlo na seba. Ideme takto. P. Naplniť. Dobre. Nejaký stick na pani. Pôjdeme do kabiny. Musím vyhodiť nástroje, multitool, modrý, to by mal byť modrý elitný multitool, tool, to budem potrebovať. Nástroje. Textúra a barvy. Textúry a symboly. To asi starý, a toto je nový. Barevný. Nástroje pre... A to ne. Takže to... Dobre. Dobre, takže, ale to je celkom veľká, ona to takmer veľká ako náš nomád. No, kajú ty brďa, toto vyzerá pekne. Veď. Na to, že to je, a normálne záchodík. Kaj sa je na mostík. No, tak toto je pekná lodička. Sa to niekde asi stratili. Takže zase viečko. A to no, už som bol blízko. Takže ideme to pilotovať. Dobre. Takže je to pripojené. No to je klasika, že vlastne tu na small vessel pripojím, ale ja som vám to chcel ukázať, ako pravil som, že nie som moc pripravený, lebo chcel som vám to rýchlo podať a nakoniec podávam takéto nezmysly. Takže tu nás zase spavneme si. Nie. Tu sú. Takže nejakú... To som... Ja som chcel nejakú takú plochu. Aha, počkaj, toto sú znašadla. Takže tam si kombajn na mojho zrození. Aha, a tam to navrch. Jo. Na strechu ho položím. Pečka. Naplniť vše. Tak. A tu nás zapneme
Nie, tma. Zapniemy. Tak. No, zadekuj se. Czy jak są dookoła? Czy poczeka nie ma... Tak. Na chwilę wypadniemy. A tu no, urobimy jakąś taką plošinu. Tak, to spravím takú plošinu. A to sem... Teraz sme mali. Počkaj, prečo to nejde? To jest? Ono może wadzi to, że to jest przypojona lód na przypojoną lód. Mhm. Jesteśmy w motore. Chcemy iść do kabiny. Ja si myslím, že odpájalo od veľkej lode, pripájalo toto malú loď. No, skrátka, funguje tam takáto vec. No teraz ako sa... Čľup. Aj vo vode. Sám dajem, že keď je vo vode, tak sa nedokáže vzlietnúť. Že musí sa pomaličky doplaviť na breh. No. Ale my ešte urobíme jednu trestnú výpravu, no už 3 čtvrte hodina takmer. Takže ukázali sme si tie nové bloky. Ešte ten tretí. A poďme ešte z húru. Ups. Vstúpame. Kde výška? Aha. No, no, no. Tak. Žiaden kyslík. Moment. Akože žiaden kyslík. Kyslík tu je. A je tu kopec. Zapneš. Zapneme štíty. A štíty zase sa zapli. Srandista. No. Dáme si mapu. Galaxie. A... To napríklad... Ja aj toto som myslel. Mhm. Učka. Ako bolo? Ja nemám oblek. A však to nám musí byť kyslík. Moment, moment. No teraz takto cez takéto červené, to ja viem pozerať. Kde sa teraz respawním? Aha, počkaj, to na... Ja by som sa mal... Teraz som úplne hore nohami, tak to dole nohami. Dole je hore a hore je dole. Tak, to nám mal byť. Tam som niekde postavil. Tam.
ešte dopredu je tam. Ja sa potrebujem tu nadostať. Aha. Vidíš, ešte chvíľu. Nejaký slík. Moment. Tu napíše, že tu na je kyslík. A prečo v hangári nemám kyslík? Žiadny kyslík. Tak to musíme rýchlo napraviť. Go. Áno, a ešte aj tie kyslíkové srandy pribudli nové. Kapitálka, kyslík, ventilátor, kde si? Ventilátor, vidíte to, ako je tá šipka, takže ja to dám sem, dvere sem, takže ventilátor, musím zase vypnúť štity, to je sranda, že to stále zapína, takže máme tu na klasický ventilátor, tak, by tam byť kyslík, áno, je to kyslík, no a tie ventilátory, ako minulé pribudli tieto tri, že uši, také úplne placka, a teraz pribudli normálne takýto rohový. Takto, ale takto. Čiže vidíte. A mne sa najviac páči tento trúbkový. Ten si dáme do kokpitu. Kde by sme ho dali? Tu na. Dva. Takže máme tu na dva. Takže už aj tu na mám kyslík, super. Takže môžeme pokračovať v misii. Štíty. A počkaj, to nový. Počkaj. Zapnú štíty. Aha, dobijú sa štíty. To je hezké. No ale poďme k tej mape. Takže mapa galaxie sa troška zmenila. A je to také... Je to blbé, doslova. Šipkami doprava doľava, normálne VSAD, takto ovládam, že dopredu, dozadu, do boku. Ale teraz ťahám myš dole. Teraz idem s ňou dole. Idem doprava, idem doľava. Čiže je to na... Je to... Asi niekto prehodil šipky. Počkaj, šipkami tu ide. Šipkami sa nemôžem otačať. Čiže ako keď sa budete chcieť otáčať v mape, tak je to dosť také chaosné. No takže sme tu na a teraz sa chcem dostať sem na toto asteroidové pole. Takže dám zamknúť cieľ. My si ho nájdeme a jumpneme tam. Takže klasika dopredu a kačka. Tu nemôžem skákať so štítom. Oho. Sranda. A jump. No, takže sme v asteroidovom poli. To, čo sme videli na mape. A teraz, keď si to dám, tak zrazu sa nám tu objavila ďalšia cesta. A ide 1, 2, 3, 4, 5, No, tak neviem, že či je toto je slniečko, alebo len tieto. Takže môžeme čakať v ďalšej expanzii, že príbeh, ktorý zatiaľ oni to tak nejak zmrazili, príbeh bude pokračovať skákanie na ďalšie galaxie, do ďalších galaxií. No, a my si teraz ešte zamkneme tento cieľ. Červí díra, takže skočíme cez červí dieru 78. Au. Ops. K. Tak a sme v ďalšej galaxii.
Wow. Ako, priznávam sa, mám rád Space Engineer, ale myslím si, že Space Engineer zaspal svoju slávu a Empyrean ho už dávno, aj keď je stále v Early Accesse, už dávno ho prehčil. Áno, berem, Space Engineer sú kolesa, sú piesty, je tam tá mechanika, preto mám Space Engineer stále rád, ale týmito blokmi, týmto ako, že je to na ten scenár, je to na voda, sú to na NPCčka. To je ako, pozrite, vyzerá to nádherne. Milujem mojho nomada. Ale aj tá maličká lodička celkom fešná. Dobre dámy a páni, takže to by bolo, a ešte oný, tempomat. Čiže šípka dopredu, kontrol. Vidíte napravo tu 45 a môžem teraz, ako náhle prídem, tak sa zruší, ale keď držím, držím kontrol a pekne si pridám, že chcem 47, nie, chcem 50, zasa pridám, chcem 62, pustím kontrol a loď pôjde stabilne tou rýchlosťou, ako som si ja nastavil, čiže toto je tiež super. Hore máte maximálnu rýchlosť vo vesmíre. A vidíte, teraz už to, teraz je to už menej, lebo predtým, keď som skúšal, tak loď mala 100, čo si cez 100 maximálku. A na tempu máte mám 62 a v skutočnosti tým 58. 57 metrov obíhat. Že to na to není. Dobre, dámy a pani, takže to je bolo pre dnešok všetko. Ja sa na vás teším, no... Nechcem vraviť, že nebudem točiť Empyrean, ale ja si myslím, že ešte chvíľočku počkám, lebo vždycky, keď nabehne niečo .0, tak oni potom ešte urobia nejaký ten pečík a napríklad prerobia terén a keď ste mali nejakú zákon, tak sa to zbortí. Hlavne popri tom ešte mám teraz nedorobený Original World, Need for Speed, Space Engineer bude stále. A čo tam ešte točím? Need for Speed... Ja je Satisfactory. No áno, vlastne teraz nejdem točiť Satisfactory hneď potom to. Takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.